Nenormálne. Rybezlový sirup. Poďme si ho spolu urobiť. Poďme. Čerstvé. Miška. Ale Peťko, toto je mrazené, hej? Mrazené rybezle, tie je isté. Pretože sa nazbierajú v najvyššej zrelosti. Hneď sa zamrazia, všetky vitamíny, minerály, všetko tam zostáva. To sú není domienky starej matere. To sú naozaj fakty. No čo, Peťko, ako ti je to odstupkovávanie? Ale dobre, však recept starých materí. Čo robíš? No, Lebo ja s tým taký problém nemám. tak fajn. Na jeden hrnček rybezlí si dáme jeden hrnček cukru. A jeden hrnček vody a ideme variť. A výhodou je, že aj keď sme mimo sezóny, si vieme spraviť hocikej ten sirup. Áno. Peťko, ale to nemôžeš túto stopky. Daj na to pozor. No poď ochutnať. Už sa nám to pripravuje. Prepasírujeme a dávame do flaštičiek. Peťko, ja mám hotovo. No, tam, kde iní končia, my začíname. Ja idem variť.